Takže čaute, čaute. Volám sa Jardo a vítam vás pri ďalšom videu z hry Farmer Simulator 17. A dneska máme veľa práce, pretože nás čaká žatva. Ale ešte ho nebudem spúšťať. Dobre. Teraz by som mohol ísť pozrieť asi túto, ktorý to má plný zásobník. Ičko. Ten tam stojí. Takže ideme zase pozrieť toto Ičko. Chlapci ale budú mať za chvíľku hotové. Hotové toto pole. No keď sú takéto veľké kombajny, tak ježišmaria, to ide dobre. Superovo. A sa teším sa z toho, že títo dvaja nemajú také problémy, jak henty s tými plúškami, plúškovačmi, že ich musím za každým otáčať, títo si robia pekne sami a všetko je v pohode, žiadny problém není. Dobre. Tak to vyzerá, tieto spraví, miečko ide, Ačko, chvála Bohu, ide, Fko, chvála Bohu, ide, tak dobre, zatiaľ je to dobré. Musíme vytrepať tú sejačku veľkú, už druhú na peťku, nech sa nám tam robí. Potom na konci skontrolujeme, koľko sme vlastne zozbierali, koľko tón, tak uvidíme. Dobre, takže toto sa všetko robí, chvála Bohu, potom to ponaprávam, kašlem na to. Ty čo? Aha, tam ti zavadzá strom, že? A nie, zás to tu blbne. Zás to tu blbne. Zás to musím dokončovať za neho. Toto je také blbé pole, že ja. Za každým nejaké problémy sú s tým. Vždycky sa otočí, nedokončí. Ja neviem. Musí to naviac krát potom dokončovať toto celé. Dobre, ideme pozrieť. Ďalší traktor, teda a už... No, môj obľúbený, ne? Jasné, hlavne, že je špinavý. A na toto behám najradšej, toto je môj krásavec. Pristám Bohu, keď skončíš, tak ťa umiem. No, na takomto som behal aj v 15-ke. Dobre, a teraz ťa odpracujeme sem, toto ty by si to mal vedieť ťahať, takže v pohode. A hej, ten nový Holand necháme tam. By si nemal mať problém s týmto, máš dobrý výkon. Myslím, že cez 250 koní, takže nemal by problém. Ale najprv musíme toto spraviť, tuto. Tak to nejde. Najprv ten pás vzadu. My potom bude vynechávať veľa miesta. Serióža, dávaj, dávaj! Dobre. Tak to pošleme sem takto. Nech nás spraví zo dva rady. A potom ho otočíme normálne, tak... ide. Lebo... väčšie ich potom zoškrabujem dole z tej steny, čo je tuto. Lebo sa nevedia otočiť, no. Dobre. Môžeš ísť a dáme... repku olejnú teda na toto pole. Kečko nám tu bliká, bože. Tam už stojí.
Jeden sa otočí a za chvíľku pôjdu títo hore. Pôjdeme takto, takto to švihnem. Našťastie mi to nepoškodí pole, takže pohoda. Nebudem si dávať to pole, ten mod poškodenia. Pretože som prišiel o úrodu a toľko času už teraz nemám. Nemám čo, toľko času sa s tým hrať. Jaj, to bude dlhá žatva toto, jo. Nenormálne dlhá. A to ešte nie sme ani v pomaličky, v polovici. No hej, nemáme, len 3 polia máme spravené. Z koľkých? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 polí mám. A máme 3 spravené. Na finito. Ktorý má zase plný zásobník do ryti? Myslím, že hente na 22, že? Presne. Nie sem som chcel ísť, ale do tohto. Tuto som si ho nechal, no. Tento to vám tu vytrepe, vyprázdni. A uvidíme. Dobre, to pokračuje. Dobre, tento sa vráti, toto už bude dokončovať F-ko. Je to v poriadku, tento už konečne dokončil všetko, hej. Nedokončil ešte, ešte tuto má tento jeden pás, mizerný. To je výhoda, keď vám to robí zamestnanec, že, nie, že vám neubúda ani hnojivo, ani osivo, takže aspoň takto ušetríte na tom. Takže toto už dokončí a potom ho už pošlem hore na peťku. Dobre, nastúpiť. Dobre. A teraz ho už môžem otočiť. Pravil dvakrát. A musím nastaviť obidvoje, aby boli hrebka olejná. Ja, že mi spraví jeden jedno a druhý bude robiť druhé. To bude iná sranda potom. Dobre. Tak. Áno, dokončil. Dobre, chvala Bohu. Bolo na čase. Takže tohto už môžem zobrať. Nastavím tam rovno, lebo zabudnem určite. Repka olejna. Že, toto je repka olejna. Celé boby, taková tráva. Dobre, tak toto je. Repka olejna a pošlem ho na peťku. Nech mu tam pomôže hore. Dobre, tento nám tu pekne už seje. A tento pôjde z druhej strany. Aspoň to rýchlejšie spravia chlapci. A budeme mať ďalšie pole pripravené na kompletku. A potom už len postrikovať.
Ty vole, to budem na post, to sa napostrekujem teraz, keď mám toľko poli. Háčku, dobre. Dobre. Teraz spravíme tohto, vyriešime. Tento by mal mať už všetko porobené, že? No hej. Ale ešte musí spraviť toto. Ale takto. Omen si dev dokončil. Zas niekoho riešiť. Ešte nerobím, lebo ľako ho riešim, alebo dokončujem toho ľako. Dobre, mi toto dokončí. Potom aj sem už môže ísť siať. Takže pole máme pripravené. Asi zapriahneme potom radlicu, pluh a uvidíme, jak bude makať. Jak bude vynechávať, lebo ten veľký pluh, keď sa otáča, tak vynecháva veľkú plochu, tak potom to budeme musieť dokončovať. Dáme majáček, ideme cez cestu. Po ceste teraz. Skúsime ísť po lávke, možno že to pôjde taďal. Sa vytočí. Keď nebude iná sranda. Gečko je blokovaný. Serem do teba. Nemám čas. Dobre, krásne prejde. Aj títo dvaja sa tu blokujú navzájom, aha. Vydržte chlapci. Keď vás vyrieším. Ten doktor ešte tu. Teoreticky. By som ho mohol aj spustiť. S týmto klopovým nastavovať, tak to je iná sranda. Aby som trafil kraj. Dobre, tak makaj. Dobre, a teraz ideme vyriešiť týchto tu chlapcov. A hente má ešte aj plný ony. Zásobný, že? Tak sa nevieme. A nie, nemá. Takže spravíme takto, že sa mu uhnem a potom sa vrátim do pôvodného. Takže našťastie nie. Chvála Bohu, ešte tam má voľaký miesto, má, takže na tento kúsok mu to bude stačiť. Dobre. A kamión je kde? Kamión je tuto. A ten je... Musím ísť k tomu druhému. Toho vyprásnime. A už kamióny, teda kamióny. Kombajne môžem poslať hore. Dobre, ja viem, ty si to dokončil. A my tam tak ďaleko, že? A už mi to nezapne, lebo už skončil pracovník, už tam není nikto vnútri. Dobre. Teraz môžem ísť do kamionu zase naspäť pekne. Gečko je blokované, zase čím? Bože. Čím si blokovaný?
Stará babka o barlách išla oproti teba, alebo čo? Dobre, tohto už vyprásnime. Pošleme ho hore. Hotovo. 57 a ešte tohto zoberieme trošku. Však tam nič nemáš. Jak môžeš byť blokovaný, keď tam nič nemáš? Vysvetli mi toto. Musíme sa dať zase do kombajnu. Vytrepeme, nech máme už plný náves. Nech je pokoj. Zase do kamionu sem. Dobre. Ideme to vysypať. Makaj, kamaráde. Jo, môžeme vysýpať. No, a už máme 200 tón. Tam je to už plné, takže musíme s tým na stanicu. Áno, a môžeme ísť s tým zase naspäť. Alebo už prakticky tam není veľa, už len v kombajne. Aby som to spravil asi tak, že tam pošlem traktor. Tento. A kamión pošlem už na 31 hore. A zase som toto. Ešte aj mikrofón som posunul troška. Je tam zavadzalo ako. Dobre, pošlem ho na 31 a toto už máme dozreté. Fajnovo. Takže. A tam pošlem. Teda traktor, keďže tu sú tam sojové boby, takže. Aby sa mi to miešalo a tuto už mám slnečnicu. Alebo slnečnicu si necháme nakoniec. Uvidíme. Lebo tam, ak by bola slnečnica, musíme prehadzovať. Musíme prehadzovať radlicu a to sa mi teraz momentálne nechce. Hej, slnečnica, tam musí prehadzovať. Dobre, takže toto teoreticky, čo tu máme? 26 je čo? A tí sa zase čakajú, tí kokso. Na čo čakajú tí dvaja? More, to je také pridrbané pole, prísam bol. Repka olejná.
tam by mohlo ísť normálne, aj tuto je repka olejná a tuto je pšenica. Dobre, takže tam potrebujeme radlice a kukuricu strelať. Tento si necháme nakoniec. Takže ideme sem. Zoberieme tohto. Poskladáme to. Tak, to má tu zase poprepínané, že? Takto Gčko, takto, takto. Celé to pozatváram, takto. Zase si mi to... Bože, bože. S týmto prepínaním, to sú také problémy. A ideme robiť teda 26. Majáčiky pekne. Dobre. A necháme ho tuto makať. Ale to máme. Dobre, môžete makať. A čo s týmito vymysleť, týmito úchylákmi, keď nechcú makať takto normálne siať a potrebujem, tak ich skúsim takto otočiť, či to nepomôže. Aby makali konečne už celé pole, bez môjho kontrolovania. A tohto dám zase sem dole, teda. No, tento sa zase opieral o stenu. A preto má siať. Tak ho dám takto. A skúsime ich otočiť, uvidíme. Možno, že to bude zabere. A pôjde to, ja neviem. Bolo na čase. Keby začali ich robiť samostatne. Najvyšší čas. Dobre. Takže toto pole máme zase vybavené. Tento tu. Počkať. Kam ho zoberieme? Kde ešte tu máme? Nemáme robili sojové boby, čo? Mamo zeleme, už nemáme nič. Akurát toto sme mali. Takže musíme vyprázdniť. Dáme sem. Aby sme nezavázali zase hentomu. Dobereme si teraz ten traktor, čo máme tuto. Tohto zase rozbehneme, lebo tento zase sa fláka, že? Neviem, na čo čaká. Dobre, a zoberieme tohto. A tu ešte volá, čo máme. Na sojevých bobov. Tam ešte vynechal, to sa musí vrátiť potom preto. Máme k tomu kombajnu. Ale toto. Vyprázdnime tento kombajn. A raz tých magorov musím rozbehnúť. Ako som najradšej by som mal chudím nezaplatiť nič, lebo sa flákajú, čakajú.
Neviem, keď to bude mať posadené. Jo, to dokončil. A sa ich idem rozbehať. Takže takto to tiež nejde. No to sú magory sprostí. Makaj, ty debil. No začínate štvať. Ja si len nezaplatím výplatu a bude pokoj. Toto tu máme, takže tento už môžeme spáliť, tento má spravené X-ko. A majáčiky. Jo. Dobre, aj tohto môžeme už zobrať na 26-ku. Hen ten dokočí tu 20-ku. A to skončí. A to v ktorú sa už nemám nervy, tak ho odpracem a donesem si novú Holland. To je strašne rýchle. Aj bože. Pešo idem rýchlejšie, ak toto odu Hebedo. Veď sa len o 13 km ide rýchlejšie, ak jen ten. Použijeme radšej tento. Zoberajme si zase rotovátor či plúškovač a odpracieme ho na 26-ku a tam jak si robí. Jo, môžeme ísť. Aj sa len ide rýchlejšie, 43. Ťaňa. Dobre, rovno to pripravíme. Jo. Ideme spraviť ešte hen ten kombajn teda. Zas to mám prepnuté. A s tým by som mohol ísť. S tým by som mohol ísť na kere pole. Za 26-kou čo je? Takže pôjdeme ďalej. Dokončil práci. Ako vždy. Flákači dokončili prácu. Keby som mal stále čas na nimi pozerať a skúsa ich otáčať. Z jednej strany na druhú. Prejdu. Mám plný zásobník, myslím, že môžem.
No ako skoro, však prešiel len jednu stranu. A už má vyťahnuté rameno. No ako skoro. No ja ťa skontrolujem potom, len tohto tu musím rozbehnúť. Takže čo si dáme najskôr? Asi dáme si najskôr asi toto tu. A nech nám toto spraví, ole. Ečko spaliť zase. A ideme ďalej. A rozpustíme ho. Jo. Dobre. Tento nám ide. A ty čo môj? Na čo tam čakáš? On je plný, ty kokso. Repka olejná, ale to potom potrebujem. Niekto ešte rozhýbem. Niekto žebrákov. Sračky. Skôr by som si to sám spravil ako títo dvaja amatéri, čo tu pobehujú. Takže ja nemám čas na to. Musím riadiť aj ostatných, nielen týchto dvoch. Dobre. Tento to robí. Tento čo? Nič? Tento čo? Jaj more, a toto nevieš dokončiť? Na čo čakáš? To dokončí konečne. Toto. Nech to robí. To mám tohto. Fajn, to ešte nemám zasadené nič. Jako fajn. A tu mám kamión, ešte lepšie. A ten potrebujem zase dole. Však je moje pole. Už je moje pole. Zase dokončili prácu tí dvaja experti. Jaj, prečo všetci ostatní môžu makať, len tento 5-ka pole je dneska na nič. By som mal resetovať počítač, aby to normálne išlo, lenže sa teraz nemôžem. Takže budeme mať balíky s vami, ako to vidím. A dáme k prasaťom. Tam sa nám zíde, lebo ukrav máme veľa. No tuto som nevedel, že budeme mať. Nevadí. Však on, pri najhoršom ono sa to dá ešte stále predať, takže v pohode. A koniec. Takže žiadna strata z toho nebude. Fajn West. Potom skontrolujeme ešte toho na tej 22-ke prehodiť ešte ten kúsok a nech už. Je tu.
Takže takto to je, takto vyzerá u mňa žatva, je to strašne nadlho. Tu zabijem niekoľko hodín. Darmo. Ale teraz tohto prehodím sem. Idem pozbierať ešte to, čo tu nechal. A teoreticky už tu má všetko. Pozbierané, takže ďalšie pole máme pozbierané. Ešte veľa kde sa je boby. Musím to pozrieť. Zase... Repka už len. Už nič, takže musím zobrať tento tu traktor. A už by sme mali mať všetku. Sa je boby pozbierané. A už iné budeme zbierať. Lebo... Takto celé naraz to je na niekoľko hodín, takže. Najbližšie vás už nebudem takto nudiť s týmto, že keď bude u mňa žatva. Lebo to je na strašne nadlho. Strašne dlho to trvá. Takže u mňa budete už len nakupovanie a po prípade už len dám informáciu, že mám žatvu alebo takže pripravené a toto si budem už robiť sám, takže už. Takže pri vás budem robiť kadejaké iné práce, predávať, kupovať, starať sa o zvieratá, lebo táto práca okolo polí je strašne dlho to trvá, darmo. Pozbierať, posadiť na novo. Dlho to trvá, darmo. Budem to musieť asi urýchlovať. Dobre. Tento kombajn teoreticky by sme mohli zobrať. Aj prakticky by som povedal. A hodíme ho na pole. Čo by nám mohol robiť? Ten by nám mohol robiť 29. Jo. Teoreticky aj prakticky by nám mohol robiť 9. Moment, ale tá to asi neprejdem, že? Tuto je len tuto prechod. A ďalej to prejdem. Budem potrebovať vozík. A neviem, kde som si nechal vozík. Neviem, či náhodou tuto není. Ten žltý. Neviem. To je... Poďme pozrieť. Ďalší traktorom, aký to je vozík. Neviem, či náhodou zelený to není, nie je žltý. Bo bohužiaľ budeme potrebovať prejsť cez tú lávku, aby sme sa dostali. A zelený je, dobre. Chceme tuto. Aby sme s tým kombajnom prešli na druhú stranu, cez tú rieku. A žiaľ Bohu, toto potrebujeme. Ešte, že mám toľko traktorov. A vybavenia všetkého.
Medci ostatní budú musieť počkať chvíľu. Dobre, kečko položiť, super, a teraz cez tú lávku prejdem v pohode. Prejdeme na druhú stranu a necháme nech tam robí obilie auto a spraví tú pšenicu. Ale dobre, aby sa nepo toto. Myslíš, že mám na starosti len teba? Ups. Fajnové. Dobre. Pojďme si ještě ten traktor, co tu máme. Pojďme se mi si to tam. Musím čakat. Nemám na starost ani jeho. Môže ísť. Dúfam, že bude dodávať slavu. Tak. Sem slavu. Ty môžeš ísť. Sa rozbehne. Ty si čvo, ty si tá ovlečka, že? To, že toto môžeme vytrepať. To už nebudeme potrebovať. Ja sa ako inak. Zaprel. Je to dáme k pšenici. Dobre, tohto necháme tu. Teraz vytrepeme kamión. Tam už tam stojí dosť dlho. Tam to spravíme. Nám to dokončí už konečne toto pole. Pôjdem zase pozrieť expertov.
Má peťku. Jasne, ako inak soja. Čo? Ešte tento kúsok mi správ. Ešte vím, ale. Čiže toto treba spraviť. A v tom prípade by to malo byť už dobré. By som povedal, ešte tento kúsok, ale tam sú tie budovy, tam to treba dokončiť. Dobre, a už len sejačky. Máme tu ešte veľký traktor. Jasné, použijeme malé sejačky, lebo hej, tie veľké, to je katastrofa. To je všetko takto. Ty kokso, všetky traktory sú vonku. Čiže nedostatok traktorov. Ešte tam mám jeden, dobre. A čo si tu posadíme? Mám nastavenú repu. To nechcem repu. Slnečnica, sojové boby, kukurica. Sojové boby, moment. Pozrieme, ako sme na tom s cenami. Čo je pre mňa? Svoje boby mám stále, ale slnečnica 1800, počkať, toto 2600, 2000, ó, slnečnicu by som mohol robiť, by som povedal, a to je pod repka, či to je repka olejna, a to je pod 2000, to by som nechal tak, ale slnečnicu by som mohol, a kukurica je tiež pod 1000, a takže slnečnica, ideme na slnečnicu. A hotovo, dáme to tam, nastavíme. Slnečnica. Jo, makaj chlapče. Dobre. Teraz si dáme tento traktor, čo máme tuto. To pustí z hlavy. Vykašli sa na to. Zober si toto. Oj, zober si druhý. Sejačku. No takto to nebudeme mať dorobené nikdy, ani do zajtra. A ideš. Nastavíte si tam slnečnicu a budeme robiť slnečnicu. A môžeme ísť dole. Ne? Hej. Tam máme posiate. Hej, tam mi to tí dvaja experti spravia, hej, tie horné. Ale tieto dole, tu si dáme tiež slnečnicu. Auto. Dobre, tak už budeme mať aj pšenicu. Čiže aj ten nás tu je tam na tom poli. Fajnovo. Oh.
Tu si vynechal, že? Tak to napravíme. Ešte je to čo? Hej. Tu máš vynechané ešte. Tak to dokončíme. Pardon. Jo. Takže toto už máme dokončené, toto pole, a teoreticky by sme ťa mohli kam poslať. Teoreticky by sme ťa mohli poslať už na 30. A tuto mi bliká, tento tu, už aj tento tu bliká, počkaj. Počkáš. A tam už bliká a pôjdeme ešte s týmto sem. Potom aj na to druhé pole. No to je rovnaké. Mapka olejná. Napona. Fajnovo. Už práci môže makať. Ideme pre ten druhý. Materisto ja, hej. No. Hej, ten tiež stojí. Takže pokračujeme ďalej v posúvaní, nastavovaní. Môžeš pokračovať. Iná môže spraviť toto zase. Pokračovať v tomto. Ten nám to bude dokončovať už pomaly. Dčko. Dobre, teba môžeme poslať preč. Ačko sa nám dokončuje, dobre. A teba môžeme hodiť na... tam. Ešte neviem, kde presne by som bol. Rozložené budovy. Som. Pripravenú techniku, ale tu potrebujem na tieto polia, nech mám pripravené. Ja mám druhú sedačku. Tu mám jednu. Robí. Ja aj túto. Túto mi to už dokončil, že? A ešte túto sa otočíš raz.
toto mi ešte potiahne tento pás a ideš na ďalšie pole. Ale ja som nedokončil prácu ešte stále. Dobre. Evko, ty čo? Si plný? Ja už je plný. Jo, tento čo? Najprv vyprázdnime tohto. Jaj bože, musím vytrepať toto. Najprv. Už teraz, toto si dám na farmu. A rozmýšľam, že asi tieto malé polia už asi zruším. Nechám tam nasadenú trávu a hotovo. Budem mať už len veľké polia. Návez materiálu. Pohoda. Ale môžeme teoreticky by sme mohli aj sem to už spustiť. Nech to už ide. Nech začína makať. To už môže ísť. Dobre, už sa rozbehol. Takže už maká, hej, to šesto sejačko musíme napraviť. Dobre. Už dosť dlho máme túto šatvu. Strašne veľa to trvá. Chcem dotrpať teraz, lebo hej tam už skončil. Skontrolujeme tohto, ako seje. A ten ešte ide. Je dobre, tento čo čaká, na čo? Na čo čakáš, more? Nemáš ešte spravené a ty už si pozbieraj. Nie, ty si zase zapadol, že? A tento kopec robím. Dokončí už konečne. Lebo nemám čas len na teba. Dobre, tento čo? Už to dokončil? A vyzerá to tak, že hej. Teoreticky by sme ho mohli pustiť už aj sem. Na toto pole. Poď.
nič. Ty máš čo? To je už plný. Ty máš čo? Pšenicu, že? No jo. Ach, že ideme vysýpať. Joch, joch. Aspoň pre prasce bude mať čo dávať ako krvino. Pohoda. No potom sa budem zabávať, teraz to dám aj tak len do sila. Potom sa s ním budem hrať. Musím ešte prehodiť tento kombajn, lebo ten určite zastaví 100%. Tam baba. Teraz za chvíľu tam budem ja. Jo, a hneď ma tam aj prehodilo. Jak som si myslel. Takže toto môžeme robiť sem. A nech toto pokračuje. Čo robia amatéri? Ešte. Koľko vám to ešte chýba? Ešte jedna otočka, takže tento amatér by to mohol zobrať tam aj naspäť. A hen toho amatéra si zoberiem a už tam hodím ho na druhé pole. Tam máte nastavené pepka olejna. Kde by som už mohol dať niečo iné. Čo mi dokážeš robiť? Celobopy. Tráva. Pšenica. Jačmeň. Pepka olejna. Celobopy zase. Tak celobopy, dobre. Dobre. Tento amatér sa vráti. Ty si čo? Ty si asi hentá rodica, že? Dobre. Toto mi pokračuje. Ty si henten. Ty si... Toto ty by si už prakticky už mohol začať robiť. A my sa ťa odpracujeme toto tu, stajal to. Stíham s tým kombajnom vypadnúť, pokým sa vrátim. Alebo spravím takto. Okay. Aspoň nebudem zavádzať. A myslím, že bude dobré, že tento kombaj už nechám tuto. Zatiaľ. Ten bude mať na starosti toto všetko. Tieto polia hore. Ešte tu máme predsa len slnečnicu. Ale za ten čas... Necháme túto takto.
Dobre. Dobre, tento môže zostať zatiaľ. Nezavádza. To sa robí, toto si čo? Dorobil si už. Hej. Takže ty si dorobil, takže to môžeme zbaliť, odložiť. Hvala Bohu. Takže konečne už aj odkladáme techniku, nielen používame. Potom budeme rozdielovať techniku. Po prípade dokúpime. To není dosiate. Nevadí, kašlem už na to. Ale mám tu ešte toto, takže ešte môže, teoreticky. Takže jednej techniky sme sa zbavili. Jedno sme odpratali. Dobre. To máme. Takže tohto ešte spravíme. Nech toto mi ešte poseje. Čo to tam chýba? A tento amatér nech sa ešte raz otočí. A pôjde na ďalšie pole. Ten čo, maká? Hvala Bohu, na ďalšom pole to videl, to len na tomto poli robí problémy. Dobre, takže už ďalšie pole bude. Tento sa otáča, tento maká a tento čo? Si prázdny? A nie si prázdny. Nevadí. Dám ťa zatiaľ túto bokom. Najprv si musím spraviť poli a potom budem rozmýšľať čo ďalej. Takto. Ty si. Poli. Tak to vyzerá. Či nie? Nie. Tak nie. Ešte ide. Dobre. Takže tohto môžeme posunúť. Nech to nezavadza. To nám sa robí, to sa seje a tento amatér ide na štvorku. Konečne. Ale problém, to prepneme ešte teraz. Sojové boby. Asi začnem rušiť malé polia, lebo to má zbytočne. Mi zbytočne zaberá čas iba.
A dám tam trávu a hotovo, čo? Nebudem sa s tým hrať. Dobre, makaj. Dobre, chvala Bohu, 13 ide. To spraví. 22 sa robí. Toto mi to dokončí. A toto tiež. Takže teoreticky potrebujem jeden kombajn. S týmto. Nie. S týmto by som teoreticky mohol spraviť to, že tam potrebujeme radlicu. Tam ide slnečnica. Tam musíme vymeniť radlicu. Asi tak nejak. Takže použijeme tento kombajn. Takže pôjdeme cestou naspäť. Alebo nie. Dokúpime ho. Tú radlicu na budúce dokúpime. Lebo keď náhodou bude mať zasiatú slnečnicu aj inde na ľavej strane, tak budem potrebovať aj tam radlicu a nebudem prehádzovať tam a zase tam podľa toho, kde mi chýba. Chcem mať techniku na obi dvoch stranách, aby som nič nepotreboval potom. Takže sa dokúpi radšej hen tam. Od 6 rána makáme na poliach a už je 10.39. Tak to je nenormálne dlho. Žatva cez 4 hodiny. To čo je už toto? Budeme potrebovať túto žltú. Žltú. Červená je väčšia, aj zelená je väčšia, tak si zoberieme červenú a hotovo. Žltá je voľaká malá. Zoberiem si červenú a hotovo. Dáme to zbaliť. Zajšie sa tam máme, dobre. Toto môžeme zase zbaliť pekne. Teraz momentálne toto nepotrebujem. To robí, toto spravil, hej. Tak ho musíme poslať na 20. Máme to všetko spravené. Skoro. Aspoň, že tuto som nemusel na teba dávať pozor. Aspoň, že tak. Pošlem ťa na 20. Ešte tento kúsok. Jo, máme to spravené. Nechcel som do kabíny, ale tak už stalo sa. A už porád aj nastaviť si to tu. A už môžeš ťahať.
Jo. Dobre, ďalšie pole máme porobené, už sa nám tu začína zeleniať. Chvála Bohu. Ty môžeš pokračovať aj tu. Tieto stromy pôjdu asi dole, lebo mi tu zavadzajú. Dobre. Bude spravené. Tuto mi to už robí. Toto je spravené. Toto čo? Toto môžeme spaliť. To môžem nechať zatiaľ túto dole a potom tu slnečnicu spraví, keď potom 31 tú pole môže spraviť. Dobre. Zatiaľ ho necháme túto. Nezavádza zbytočne. Dobre. To sa narobí, toto sa narobí. Takže už aj tu by bolo odsiačka za chvíľku. Takže toto Bčku, čo je na štvorke, pošleme na 26 a tamto už tu je plné. Ideme si to zobrať. A najhoršie na tom to, že tu budeme robiť balíky. Nevadí, dávno sme už nerobili balíky, takže už môžeme. Teoreticky by sme už mohli sem dotrepať balíkovač. A takisto aj nakladač balíkov. Ten by sa nám zišiel. Dneska toho bude viacej, než normálne. Zdravíči. Koľko toho bude, či bude ešte za jeden kamión? Teda za jednu kombajn. Už si dorobil. A všetko. Ja už kašľam, nejdem po tebe kontrolovať, lebo už ma to nebaví. Nechám tohto prejsť. A ideme na 26. Svoje svoje voby, dobre, môže byť. A už si toto bude musieť rozfázovať, tak sa mi zdá. Oddeliť to aspoň na dve fázy. Čiže jednu časť si nechám posadím. Potom počkám, nech prejdú dve rastové fázy. Potom začnem s druhou časťou. Keď mi prejde zase dve fázy, tak začnem s treťou fázou. Aby som nemal všetko naraz, lebo takto už nestíham. Prisám bol. Budem to musieť takto spraviť, že budem mať zber všetkých polí na tri fázy, aby som to normálne stíhal, takže takto bude asi rozumnejšie, nie všetko naraz, ako som to chcel doteraz, lebo teraz tu čučím už 4 hodiny pomaly a už nestíhal a ešte stále nemám dorobené všetko. Tak nám to rob. Jeho mať svoje boby zase.
Dobre. Ďalšie pole, čo budeme mať dorobené. Takže. A v obchode nemáme takú radlicu na hento. Máme, ale tak nie je tam asi najväčšia. Mohol by som zobrať túto a táto je väčšia, táto má koľko? 12. A No Holland má koľko? No Holland má túto a to je len 9. To je malá. Problém je s tým, že táto radlica, čo je tuto, tá sa nedá poskladať, tá je napevno. A tam asi bude musieť byť vozík, lenže teraz neviem, kedy vozík ide na tento tu. No, neviem, kedy tam ide. Počkaj, 77, 37, 160 a 920. Aha, to je kontabil, s kedymi to je. Ale nenapíšu tam, kedy vozík na to ide. A nič, dobre. Tak to nič neporiešim. Necháme si aj to na posledný. To už máš pozbierané? Všetko? Hej, už mám pozbierané. Vážne sa mi to vyhodie tam všetko, aby bolo najlepšie. Super kovo. Aj tu mám vozík. Takže toto už môžeme zbaliť. To už nepotrebujeme. Kašlem na to, toto je troška. To je nič. Musí to byť takto, to je z toho dôvodu. Že potom sa mi to prekotí a potom to padá dole. Potom je ešte väčšie starosti sú s tým, jak zbytočne veľké starosti sú s tým. Ale budem pomaly rozdielovať techniku, takto sa to nedá. Tak každým behať s technikou hore dole. A budeme robiť, budem musieť vymyslieť zase nové budovy a jak rozmiestniť toto tu všetko. Tu si dáme na farmu, kde bolia. To nebudem riešiť, takže to je posledný raz, čo tam je voláčo zasadené. Už tam zasadím len trávu a kašlem na to. Máme hne vedľa. Véčko či fen? Tak sa otočí Véčko. A ty môžeš ísť sem. Dobre. Dobre, takže toto máme. Tu je čo? Ty,
vlastne pán, môžeme odpratať, teba nepotrebujeme. A myslím, že ani toto malé pole nebudem využívať vôbec. Sa už neoplatí, lebo mám veľké polia a to už nebudem stíhať. Či tak mám toho dosť. Uvidím ešte. Uvidím, ako to vypáli tá trojfázová verzia. Že ak to pôjde, tak nechám tie polia, ale keď nie, tak už. Ty si? Nemám nepotrebujem, lebo ešte heta mám ten nový. A teoreticky teba už potom nepotrebujem. Ten mi spraví už tieto tri polia. Takže ty prakticky môžeš ísť domov. Jo. Dobre, to môžeme vrátiť naspäť. Dobre, čo tu ešte máme, takže toto máme vybavené, ty čo, to ešte seje, tento seje, toto je čo, môžeme ísť vysypať, dáme ho k slnečnici hore. Toto. Dobre. Ale je to možné kvôli tomu, že tam ešte niečo je. Skúsim to vytrepať sem a hotovo, čo? A zložiť, to je prázdny. A teraz by to už mohlo ísť. Jo. Takže to bola celá príčina. Tak som mal ešte troška za násypníku. Takže nechcelo to miešať kvôli tomu. Jo, dobre, takže už nám robí aj toto pole. Chvála Bohu. Takže toto už máme spravené. Toto je posadené, zbaliť, odpratať. Že by? Teoreticky túto sejačku by som mohol nechať aj tu. By som povedal. Bude sa starať o tieto polia, budeme tu s týmto siať, teda tieto polia. Teoreticky by to na to stačilo, keby sa mi zišlo jedna veľká, potom časom neskôr bude volačo. A toto je čo? Toto je jedna veľká. A túto by sme mohli vytrepať teraz sem hore.
Na 31. 29, ale tam potrebujeme ešte balíkovať. Dobre, tak dáme na 31 ešte. Takže to zbalíme. A potrebujeme balíkovať ešte. Jo. Dobre. Vytrepeme ešte aj tento hore, ten nový. Mám postarol 31. Takže už pomaly budem musieť spraviť túto, no. Novú základňu. Už sa nastaral o tieto polia. Mám taký smutný dojem, že sme na jedno pole pri ovciach zabudli, že tam mám ešte jedno. Ale tam asi tiež nasadím len trávu a to aj tak väčšine na ňo zabúda. Že? No jo. Jo, má sobie už ucho. Takže potrebujem tam ešte vytrpať voľaký kombajn. Nech sa tam tuto robí a musíme ešte vytrepať sem kombajn. Goucia. Tam dotrepať. Ešte tam nech mi to pozbiera. A tam už nasadíme trávu. Alebo neviem. Skúsime tú trojfázovú verziu. Že ešte dneska posadíme tak ako máme a už potom pôjdem na trojfázovú teda. Alebo teoreticky môžem tak spraviť, že pole len pripravím. Bude popuškované a potom sadiť budeme až potom neskôr. Ale v podstate už všetko je posadené, takže to už je jedno. Máme od tejto strany teraz pre zmenu. To treba zozbierať. Takže zoberieme ďalší tento traktor. Dobre, ma aj tento, to je jedno. Odpracujeme si pekne traktor, nech nám tu nezavádza. Dobre, a spustíme túto tu. Kombajn. A to budeme robiť na budúce a spravíme tak, že každé pole už budeme orať. A spravíme trojfázovku teda. Dobre. To mi to robí? Ty si čo? Ty si už dosiel, hej, dobre. Takže balíme ťa, odpracujeme ťa.
Jo. Červený môže ísť necem. Tento Ferguson. Jo. Dobre. Takže kde máme ešte techniku vlaku? To už spolí máme všetko odpratané. Ešte túto mi 20-ku robí. Tu mi ešte ječko robí, toto je odpratané. A ideme na ten balikovač sa pozrieť. Kde to tu máme? Myslím, že túto to máme veľa poli. A myslím, že tu máme Nový Holand a tu máme aj balikovač. Jo. To som už dávno nepoužil, bože. Po dlhom čase ideme rovno balíkovač. Aj tak všetky balíky potom použijeme prasatám ako podstielku, takže pohoda. Jo. On nám to pekne robí balíky. Ne do kabíny. Tak to pekne. Ideme stredo. Kilometru. Nevidím zrkadlo, kde nám vypadávajú balíky. Na figu zrkadlo. Dobre. Zase ho. Použil by som okrúhle, ale tie sa, s tým sa treba dlho hrať, otvárať, zatvárať. Takže takto je to lepšie. A hotovo. A už tam bliká, lebo tam má asi plný zásobník. A to otočím. Ideme sa len pozrieť hore. Už mám asi plné. A ešte nie, ale budem mať za chvíľu. No môžeme pomaličky takto vytrepať. Vysypať. Zbytočne na neho čakať. Keď sa naplní. Pôjdem si až po koniec. Potom budeme robiť ďalšiu zásobu, takže pohoda. Chvíľu to vydrží. A už vynecháva, to znamená, že už má prázdne. Prázdny zásobník. Takže to vydržím s ním ešte do konca. Potom mi dá na chvíľu pokoj. Ja tam dorobím tie balíky a to pár balíkov spravím, takže. Dobre. Už sa otočím a on si spraví už podľa seba, ja idem na tie balíky ešte.
to nebralo. A nie. Nezavádzaj. Ale trošku.